Ahojte, ja sa volám Laurinka, ktorou som nestihla vlak, už druhýkrát dneska, ale stihla som ho lístok a ideme do Banskej Bystriky, lebo sukoj. Budeme sa vám ozývať, keď tam budeme, keď budeme keď bude sukoj, keď budú všetci a vidíme sa. Áno. A few moments later. Laura, kde sme? Banská Bystrika. A kam ideme? Ideme do Pepka, lebo chcem biele silonky, lebo tieto akože doby. A potom ideme do Kauflandu, lebo máme presne, že hodinu a 15 minút, kým otvoria klub. A aj tak máme potom ešte ďalšiu hodinu, kým niekto začne vôbec hrať. A super, ide až posledný. Potom je afterka. Nachádzame sa pred... Hej? Ja ťa milujem viac ako cigarety. Dobre. Dohodnuté. To bol agreement, dobre. A už sme pred Pepkom. Ozveme sa vám, ak si Laura kúpi silonky. Ak nie, tak sa vám aj tak ozveme. Dobrý deň, hlasím sa vám z Banskej Bystriky. Sme tu, boli sme v Kauflande, silonky som nenašla, ale mám tieto čierne ako... Stala sa mi strašná vec, ale to nejdem hovoriť verejne. Nie je to také strašné, ale viete, drama queen. Ale mám cigarety ďalšie, lebo ja som veľký fajčiar, ja, alkohol, cigarety. To je trio. A Sofia tiež fajčí, keď je najvaná. A otvárajú klub a ideme sukoj, kýba, no je fucking star. Tomu poviem, že kámo, ty si strašná star, ja ťa milujem, podslim. Sa vám to nespravím, ja sa budem báť jak pes. Takže mám na sebe otcovú košelu, lebo nemám peniaze. Sukňu, čo boli z šaty, ale to mi nesedel, tak som si z toho spravila sukňu. Mám rozriapané silonky, také diery veľké, jak galaxia. Potom podkolienky, z ktorých som si spravila štucne, ale hej, je to cool celkom. A topánky z Eichmannu, ktoré sú ale, a toto je môj make-up. Slej, a teraz Sofinka. Takže môj fit check sa skladá z tejto super obľúbenej bundy mojej z New Yorkeru, of course. Z rozstrihaných ponožiek, z ktorých som si spravila rukavice. Potom mám, že Laurin top, ktorý nesedel, tak som si ho zošila, aby mne sedel, aby bol taký, že slejozný. Áno, hej. Mám gati, ktoré som ukázala mojej sestre, ktoré sú taktiež z New Yorkeru. Mám catwalk topánky a Spiderman ponožky, ktoré som bratovi. A potom mám rozstrihané silonky, aby to bolo cool, hej. Čo mi to spadlo? Počkajte. Tak, čo proste, aby bolo cool, čo mi spadlo. A nie, na druhej strane. Lebo DIY veci sú najlepšie. A toto je môj make-up. A ešte chain. A chain, ktorý je taktiež z New Yorkeru, lebo New Yorker je best. Fast fashion existuje. Áno, som našla vtedy, akože vtedy ten obchod, viete jak. To fakt? Hej, oni tam proste boli len tak položené. Aha. Aha, nie je tam cenovka, tak si ich zoberiem. Tak som si ich zobrala. Hej. Ja som vždycky túžila po týchto okuliároch ako decko. Banská Bystrika. Banská Bystrica. Slejo. I be like, why you so fine? Got to make you mine. Ahojte ľudia, ja som Laurinka. Ja som Sofíka. Fuj, mám tu zakladu. Dali sme si, že trubičku sme si dali, že Laura. A teraz... Môži. Teraz ideme dať cigu a mňa zhytlo ešte viacej. Budem. Laura, kde si? Tu? Laura, kde sme? Ja som v klube Sen. A sme zase tu.
Ako vždy, to je môj obľúbený klub. A sme pekné, čiže to je ešte viacej super. Brada, Laura, koho si videla? Moju lásku životnú. Takto. Suka kimono. Nemôžem nahlas, lebo je tu veľa ľudí. A píšem mojej kamoške Sofii. Shoutout to Sofii. Ona je strašne pekná. Riadne. Videli sme Sugoja a Fila, oh my god. Sama. A Briltona. A ešte aj Sveťo tam bol. A Brilton sa na mňa pozrel, aj Sveťo sa na mňa pozrel. Ale Suga kimono nie. Že? A videla som moju lásku, Sugojka. A jeme trubičky za každým ako ona. Sa najmä, pretože trubičky the best. Svetko, tyričko. Ale je to kopce. Ja nenávidím bývať dedine, kde sú iba kopce. Ale proste, ja ako tvrdý fajčiar a ako tučný človek, ja nevládzem do kopca. Dobre. Ideme dnuka, uhu. Mohli by tam spustiť DNB, aby... Tomu ver. Nevidno tam nič. Potrebujeme drumpad odmutovať. Pán zvuk. Pozri, jak som šťastný, pozri, jak som v pohode. Ja viem, že sa obidvaja bojíme. Horíme, potom. Zatiaľ sme boli, že na Niky ako 107, ale akože zneli dobre, musím uznať, aj keď takúto hudbu nepočúvam moc, iba že sú Goja Phil, ale zneli celkom fajn naživo. Pekné vlasy. A Laura tu simpuje na ženy. Nie. Damn! Ja som origin, to frajer sa chce obiť. Dobrú výchovu, takže by som ju nerad pobil. Ide iba o moment, takže sorry. Laura, pri kom sedíš? Pri kom sedíš práve? Ja neviem. Nevieš? A kto sedí oproti tebe? Suga kimono. Zdenek poraj, hlavý wrist, Zdenek poraj, hlavý budem variť hit. Volaj ma, Zdenek poraj, hlavý wrist, Zdenek poraj, hlavý wrist, Zdenek poraj, hlavý budem variť hit. Volaj Dámy a páni, pristúpte bližšie, prichádza za mnou. Celý rok, celý blok majú piči, či som moc. Sluchadlá, rýchly krok majú piči, či som moc. Černá ovca, vysievaný potomok, stojím offside, ale nezomreme bro, celý. Toto je jedna z najsmutnejších a pre mňa asi najdôležitejších pesničiek, ktoré mám. Dúfam, že si užijete so mnou. Ak to tu vieme prepnúť do modrej, bolo by to veľmi tematické, ale neviem, či to je zvukové. A je tu. Pesnička sa volá Moja dystopia. Budem
ešte ráda, keď budete spievať so mnou každý jeden, kto pozná text. A dúfam, že sami netrafíte teraz. Vykašli sa na mňa, vykašľam sa na teba. Točí sa mi svet, si moja otvorená rana. Doktori ťa nevidia, moja koža zostane nepozašívaná. Vôbec mi to nechýba, je to tragikomédia, len sa pozri na nás. A ja sa pozriem na teba, prichádzam povieť, sú to mladé a strácam balosť. Aj keď vietor fúka sem, aj keď vietor fúka tam, na počasie je sa neprispôsobená. Ide moja láska? Of course! Moje psy sú vonku v noci. Si ako Gengar! Moje psy sú vonku v noci ako Gengar! Si ako Gengar! celé lečí na Havaj, mám hejbo v kapse. Vždy striede sredím koľko na Elixe. Sode futbalu vybereš, ja si berem čáne. Všetkom tomu s tým obžiadnych dnešak aj nešáne. Od strašený tým, ja sa nedám prečítať. Preto ďalej vidí, stále mám hora. Časko toho zjebe, nohy jebe na ich časke. Asi k nemu srdci povedz mi, že je to naše. Súchoj, zajme ti tak robí, skúšaj ti haže. Niektoré veci, čo radím tebe, pomôžem tebe, než pomôžem sebe. Čokoľvek spravím, tak s tebou je lepšie. Ty skôr do rána za nové verše. Na čo ma si keď aj tak zeme. Pozreli na tebe, výroky, kúpe sa si na svet. Nie si ja, vyzvedem tých stred, vyzvedem čo viem, že ma doma chalana na poli, nech to skončí. Spomrej tvoj plyš, máme to. Tento moment, nenechám ma neskôr. Všetky break, piči, skáču, keď to dropte. Raz, dva, tri, pass! I can put a dash! Koncert úspešný, sukujem mám biele kolo pliec, odliepam sa celá ako som, kamienky mám, a peru nie, ale... Lavrinka, ako sa to filuješ? Neuvádzaj, bolí ma chrbát a krk a všetko, lebo som musela pozerať takto do hora a išli sme 1,5 hodiny v kuse a boli sme na stage a máme pri Sukujovi, Filovi, potom pri Murisovi a hej, boli sme hviezdy včerajšieho večera. Áno. Moris nás zavolal na stage, lebo sme tam jedine tancovali na techno jeho a ja už to neviem. boli dramače. To je dramače, riadne. Áno. A máme modrý lístok. Už tretia farba. Máme červenú a žltú. A už máme aj modrú. A Sukoj mi povedal, že ma oputuje. Zavolali na koncert, chápete to? Crazy. A mne písal Niky.